Začneme pracovnými knižkami Wow Green pre prvý ročník a Wow Orange pre druhý ročník základných škôl. Viac sa zameriam na knižku Orange, keďže práve v kurzoch pre druhákov sa nachádza veľký počet našich prihlásených detí. Tieto dve knižky sú svojou štruktúrou takmer identické, odlišujú sa iba v slovnej zásobe a gramatike, ktorú zahŕňajú. Obe obsahujú 9 lekcií, ktoré nazývame unity. Pracovné zošity sa skladajú z 31 hárkov, ktoré majú prednú farebnú stranu, ktorá sa používa na hodine, a zadnú čierno-bielu stranu, ktorá plní funkciu domácej úlohy. V knižke sa ešte nachádza 6 dodatočných pracovných hárkov na rôzne témy. Farebné strany si žiaci s lektorkami vypracujú priamo na hodine na základe ich inštrukcií a zadné si vypracujú doma podľa videopríbehu alebo videopiesne, ktorá sa na danú stranu vzťahuje alebo ktorá na ňu nadväzuje. Názov videa, na ktoré domáca úloha nadväzuje, máte uvedené v hornom riadku pracovnej tejto zadnej pracovnej strany. V tom spodnom riadku majú žiaci inštrukcie ohľadom toho, čo v danom cvičení majú spraviť. V tomto prípade to watch and connect, pozeraj a spoj, watch and color, pozeraj a vymaluj, watch and number, pozri si video a očísluj, watch and circle, pozri si video a zakrúžkuj yes alebo no. Ak by ste náhodou inštrukciám nerozumeli, odporúčam použiť Google Translate, ale verím, že nikto s tým nebude mať najmenší problém. Uplynulé roky ste boli zvyknutí alebo mali ste k dispozícii aj CD, aj DVD na to, aby ste si mohli pozrieť videjka alebo si vypočuť piesne. Od tohto roku ich nahrádza online platforma s názvom MyWow, ku ktorej máte prístup vďaka kupónu, ktorý ste obdržali spolu s knižkou. Táto alternatíva vám umožňuje mať prístup k videám z akéhokoľvek zariadenia, to je mobilu, tabletu alebo počítača. Takže po zadaní mywowenglish.com do prehľadača sa dostanete na stránku, kde sa zaregistrujete alebo sa prihlásite prostredníctvom vašich facebookových prihlasovacích údajov. Po prihlásení máte pred sebou dve v podstate lišty, hornú a spodnú. Tu sú videá, ktoré máte k dispozícii na zakúpenie a tu sú vlastne videá alebo knižky, ktoré máte k dispozícii vy. Po prihlásení vám stačí zadať kód do tejto sekcie, kód, ktorý máte na vašom kupóne. Po jeho zadaní sa vám naspäť vo vašej knižnici zobrazí knižka, v tomto prípade Wow Green alebo Wow Orange. Pri oboch knižkách Wow Green aj Wow Orange máte k dispozícii pri každej lekcii po dve videostory, dve videopríbehy a dve videosongy, to znamená videopiesne. Výnimkou sú prvý a druhý unit, ktorí majú iba po jednom videopríbehu a videopiesni. Takže unit 3 a vyššie majú po dve z každého, prvý a druhý iba po jednom. Názvy videopríbehov sú uvedené po uplynutí úvodnej zvučky, takže to si ukážeme. Takže prvých 17 sekúnd je úvodná zvučka a potom vlastne tu máte názov videopríbehu. Každý videopríbeh je spravený takto a v rámci pesničiek sa vám názov zobrazí hneď po spustení. Ako môžete vidieť aj tu. Takže naspäť k unitom. Pri výbere unitu máte v hornej časti obrazovky tu prístup aj k bonus videjkám, ktoré by si deti nemali nechať ujsť. Určite tam nájdu rôzne témy, ktoré ich môžu zaujať od Vianoc cez Halloween, Veľkú noc a tak ďalej. Takže v krátkosti toľko k video platforme MyWow.